No, to proste stojí váž. Ale však dobre, však oznámiť to môžu. Ale... násilne sa zmocnila dokumentov. Tento človek je náš bývalý zamestnanec, ktorý zároveň čelí aj trestnému oznámeniu z našej strany, pretože sa nám vlámal do skriň s našimi spismi. Ten policajt, ktorý viedol to trestné stíhanie proti mne, už medzičasom zastavil. Zastavil to trestné stíhanie s týmito zábermi. Zadovážené dôkazy jasne hovoria o existencii a trvaní pracovného pomeru inžiniera Havierníka. Využil iba svoju kompetenciu nahliadať do osobných spisov jednotlivých zamestnancov SPF, ktorá mu vyplýva z pracovnej pozície. V predmetnom prípade nebola naplnená objektívna, ale ani subjektívna stránka ustanovenia paragrafu 375 trestného zákona, čo je prečin poškodzovania cudzích práv. V ten deň, ako som sa vrátil do práce, tí ľudia spravili strašnú šialenosť. Privolali proti normálnemu, nevinnému človeku políciu. Za nič. Aby to nejako vyzeralo, tak si navymýšľali na mňa falošné obvinenia. To nebola taká situácia, že privolajú políciu a povedia, že aha, tuto niečo ten človek vyviedol. Nie. Oni rozprávali o mne imaginárne veci, ktoré v tom momente improvizáciou vyfabulovali. Na základe toho ja som bol v base. Upozorňujem na to, nebol som jediný takto prenasledovaný. Bolo bežnou praktikou Jána Maroša, že tam mal na to určených ľudí, ktorí písali trestné oznámenia proti ľuďom, ktorí boli Jánovi Marošovi nepohodlní. Počutia poznám jednu takú príhodu, ktorú mi hovoril kolega a mám dôvod jej veriť, že keď on sa dostal do Marošovej nemilosti, tak títo ľudia dostali pokyn, že podajte proti nemu trestné oznámenie. Títo ľudia sa ho pýtali, že a za čo? A odpoveď znela, to je jedno. To je jedno. Toto je to politické DNA Jána Maroša. Toto sú tie hodnoty, ku ktorým sa politik, kandidát do Národnej rady hlási aj v týchto dňoch, že mafiu zatvoríme do basy. Vážený, ja som v tej base bol. Ja som v tej base bol kvôli falošným obvineniam Jana Maroša a jeho blízkych spolupracovníkov. A nikoho nezaujímalo, čo bude so mnou. Nikoho nezaujímalo, čo bude s mojou manželkou. Nikoho nezaujímalo, čo bude s mojimi deťmi. Jediné, čo bolo pre tých ľudí dôležité, bolo umlčať, zničiť, zlikvidovať, zlomiť Havierníka. Je mi to veľmi ľúto, ale nepodarilo sa vám to. Ján Maroš bol silný vďaka dvom veciam. Ján Maroš bol silný vďaka tomu, že sa vyhražal ľuďom. Na niektorých to zabralo, na mňa nie. A bol silný vďaka tomu, že svojich posluhovačov finančne a kariérne motivoval. Na viacerých to zabralo, na mňa nie. Vy, ktorí sa teraz tvárite ako spolok nič netušiacich, ktorí ste nevedeli o tom, ako tam miznú peniaze cez dohodárske zmluvy, ktorí ste nevedeli o tom, ako sú šikanovaní ľudia, ktorí ste nevedeli o tom, ako tam lietajú trestné oznámenia hore-dole na nepohodlných ľudí Jánovi Marošovi, vy, ktorí sa dnes tak tvárite. Vážení, vy ste boli pri tom a vy ste mu pomáhali. Si násilne vstúpil do tejto budovy. Ja som nič násilne. Sťou si vymámil kľúče od SBS-karov. Predseda spolku nič netušiacich o mne rozprával, že som sťou vymámil kľúče od SBS-karov. Mimochodom kľúče, ktorými disponujem a doteraz nikomu nechýbajú, lebo keby skončil môj pracovný pomer, tak by som ich pochopiteľne musel odozdať. Je zaujímavé, že som na to upozorňoval, že vedia, tie kľúče mám a nikto ich doteraz odo mňa nepýta. Čiže každý nech si rozmyslí, že proste jakú úlohu v tom zohrával, čo sa tu teraz dialo.